Ahojte, vítam vás u ďalšieho dňa, a to tretieho, a dnes budeme háčkovať gumového macíka. A ospravedlňujem sa za to, že ešte nevyšiel deň 2, ale ja už som ho natočila, akorát, že som ho ešte zabudla, nestihla zostrihať, takže pardon, ale vyjde ako aj toto. Tak ideme na to. Ak sa ti tento gummy bear páči, nezabudni mi dať odber, aby si mi to uľahčil, a my sa vidíme pri ďalšom dni. Ahojte!